Ja som si vždy myslela, že ty tie situácie, ktoré nám zdieľaš, také tie vtipné, ktoré sa stávajú vozičkárom, že to ty si vymýšľaš, alebo že prosto ty to vyhľadávaš, ale prepáč, akože, Maťko, ukážeš nám miesto pre vozičkárov pred fitkom, kam chodí Bekim, akože toto. Najhoršie je na tom celom, že toto je moje fitko mojho kamaráta, ten nás dvoch, a prevčerom nám to tu robili. Pozrite, kde tie halúze drbli. Aha. A nechali to tam a vlastne to tam 2 alebo 3 dní. A oni nečakajú, kým ty natočíš nejaký teraz vtipný spot, alebo tak? Teraz som im volal, som zvedal, čo to bude. Ale najlepšie, že tým založením sa čudujú. Sadnem si. Áno, tak toto je náš dnešný host, Bekim. Bekim, ja ťa poznám už viac ako 10 rokov, bo my sme spolu chodili do fitka cvičiť. Áno, a ja som ťa tam tak obzerala. Strašne si sa mi vždy páčil, ale bol si pre mňa mladý. Prepáčte, tam som svoje fakt, že intimné súkromie. Ale aj o tom je zvedavá Zuza. Som zvedavá, teda kam nás dnes pustí Bekim. Sledujte nás. Som tak, tu. Tak idem na to, zlato? Môžeme. A kde tak... ideme? Budeme tu alebo do fitka ideme? Jak ti je lepšie? Máš krásne fáro. Na leasing, na od mami. Môžeme ísť aj k tebe do fitka, ako len ty chceš. Jak i vám je lepšie, veď si to poď pozrieť, keď chceš, a jak tebe je lepšie, kvôli zvuku. Pozri sa, ja ti musím ešte povedať, že my ideme úplne bez strihu. Dobre. Čiže aj, mne to vôbec nevadí. Ani mne to vôbec nevadí, ja to milujem, zbožňujem. Skôr by si nám teda mohol povedať, že čo je toto za počin? Toto je počin, nemal som kde cvičiť s mojim kamarátom, s mojim trénerom, tak sme si otvorili takéto fitko, crossfit. Wow. Dobre. A zrazu tu cvičíme 40 vozičkárov. Máme tu psa a idiotov, všetko. Dobré ráno. Čaute. Takže tak. Bolské. Zase hviezda. To je normálne. Dobré ráno, Vospolo. Čaute. Ježiš, toto je bohovské. Takže takto. Tu sa mi to páči. Tu som ešte nikdy necvičila. Vidíš, chyba. Tu je taká dobrá atmosféra, no vidím, že ľudia strašne radi aj kvôli tomu ochrnú, aby sa mohli dostať. Naozaj. Jasné, však vedia. Ako inak. Dobre, fitko a vozičkár. Tuto cvičia zdraví, to je normálne crossfit, a táto časť je vlastne pre ľudí, ktorí sú na vozíku. A keďže ich tu je už tak veľa, tak sme to museli zväčšiť a bereme druhú halu vedľa a tam už bude čisto iba pre vozičkárov. To je úžasné. No. Rozrastáme sa. To je bohovské. Čo pre teba znamená pohyb? Tak to je súčasť života. To ja proste, keby som to nemal, tak bez toho sa ráno ani normálne nezobudím. Vieš, lebo ja poznám strašne veľa ľudí, ktorí teda akože môžu fungovať a nechce sa im, nemajú čas, nedá sa. A potom oni teraz budú banovať. Hej? Každý teraz bude banovať, lebo nič krajšie není, iba keď sa ráno zobudíš, že ja neviem, na dovolenke si zabeháš pol hodinu a je to vybavené, vieš, že je to pekná vec. A človek si to neváži a začne si to vážiť až vtedy, keď to stráti. A to už je neskoro. Ešte spomenul si to slovo banovať, a keď sa povie slovo banovať, prepáči, ja sem musím vniesť trošku nášho hereckého sveta. Bola jedna taká staršia pani herečka, nebudem ju menovať, ktorá sa prihovárala svojim mladším kolegyňam a hovorila im: dievčatá, kým ste mladé a chlapci vás chcú, tak im dajte. Lebo keď budete mať toľko rokov, čo ja, budete strašne banovať. Súhlasím, dievčatá, presne tak, aj keď ja už som ženatý, ale veľmi múdre slova. Hej, vieš, to len keď sa povie banovať, tak ty to máš akože s pohybom, že hýbte sa. Ale aj to je s pohybom. No vidíš? Vieš, aj tam je pohyb vlastne. Áno. Iné partie sa tam používajú, ale je veľmi dôležitý ten pohyb. Jasné. Akýkoľvek pohyb. Určite. Však? Hej. Ty si ženatý, aké to je? Vieš čo, ja to nejak nevnímam nejak rozdielne, my sme spolu 7 rokov. Aha. Je to možno v tom iné, že nosí tvoje meno žena a je to také pekné, ale... Tú svadbu som vnímal tak emočne, som sa aj rozplakal 2 alebo 3. Wow. Ale teraz už to nejak nevnímam. Je to pekná vec, samozrejme, ja sme svoji, ale hovorím, že nejaký rozdiel medzi tým a teraz. Mm-hmm. Žili sme spolu, všetko sme spolu už predtým robili. Hey. Tak to je to v pohode. Mnohí ľudia... Chceš si nejak sadnúť? Sadnem si, hej. Hej, název hey. To? Hej. Ja by som dal stoličku. Však potom ja si sadnem aj na stoličku. Len dobre. Je mi to blbé, keď ty si nižšie ako ja, tak necítim sa tak úplne. Teraz som okay. Vyššie. Bohovské. Áno, sadnite.
chcela som sa spýtať, že vieš, mnohí ľudia mladí sa bránia sobášu. Prečo ty si sa rozhodol, že sa vezmete? Ak teda to lebo nie je ja teda príliš... Lebo ja som mladý. vieš prečo, lebo povedám, to je pekná vec. Je to také, že je to určite krajšie, než mať dieťa alebo niečo a to dieťa nevie, že... Takto, keď mám priniesť dieťa na svet, chcem, aby bolo v rodine. Aby mal mamu a otca, aby mali rovnaké meno, aby proste videlo ideálnu rodinu, vieš. Pre mňa, akože ja nikoho neodsudzujem, aby to niekto tak nebral, ale pre mňa to není ideálne, aby proste bol frajer a frajerka, mali dieťa a vychovávali ho, to dieťa ani nevie, kde patrí. A proste všetci povedia, veď je to iba papier, keď to je iba papier, čo sa ho tak boja, vieš. Takže je to pekná vec, ja si myslím, aj som bol celý život tak nadstavený, že je to pekná vec a patrí to k životu, aby som mal ženu, aby sme sa zobrali, aby sme boli rodina. Neviem, či ideálna, ale aby sme boli rodina. Mne sa to veľmi páči, lebo ja si myslím, že tieto také prechodové rituály sú strašne dôležité v živote človeka. Určite. Vieš, keď sa narodí dieťa, oslavujeme. Keď prichádza, ja neviem, to, že spájam svoj život s niekým. Hej, hej. Je to proste také pekné. A ja hovorím, že ja som sa tam aj rozplakal na tej svadbe. Laura, hej, ja som, ale tak ja pláčem aj keď Šmajdu vyhodili zo Superstar, takže, ale tam ma to dostalo, no, tam to, je to iné, a ľudia sa to nejak poslednú dobu boja. Prečo? Ja neviem prečo, je to strašne, žijeme takú divnú dobu rýchlu, a potom je to aj strašne jednoduché sa rozísť, vieš, keď nevážte spolu dokopy nič, vieš, potom aj tie decká sú samé, ja neviem, ja to berem tak z toho hľadiska, že je pekné mať usporiadaný život, mať ženu, a rodinu. Úplne s tebou súhlasím. A bola by som rada, keby toto počúvali všetci mladí muži aj mladé ženy. Bo ja tiež nechápem, prečo mladí ľudia majú taký pocit, že a toto my nechceme. Možno vidia tak strašne veľa rozbitých tých vzťahov okolo seba a potom sa toho boja. Toto je to, presne, toto je to. Ale tá doba im to teraz aj tak ukazuje, vieš, aké by to nebolo, že je to všetko v pohode. Že je to celé také rýchle, také instantné, no. Že rýchlo sa dáme dokopy, rýchlo sa rozídeme, rýchlo sa zídeme, okej. Okay. No. Dobre, poďme na tvoj dnešný deň. Čo si stihol dnes ráno, kým sme sa stretli? Zobudil som sa, okay. Dal som si sprchu a na terase som si vypil kávu a dal som si smoothie. Aké smoothie pije Bekim ráno? Daj nám recept. Vieš čo, Laura kúpila také tie, nerobím si to, mne sa to nechce, ja som dosť lenivý človek na takéto veci. To je strata času tam stáť a hádzať tam to ovcie. Ale Laura kúpila také fľaškované smoothie a tam bolo mango, pomaranč tuším. Taká malá fľaška. Ňam, perfektne. No. Ale to iba keď dojde výplata a máme smoothie. Inak máme normálne vždycky bravčovú masť a natrieme to na chleba. Iba taký tenký film. Šetrite. Hej, treba. Počúvaj, moja nevesta priniesla včera z nejakej záhrady také tie domáce zelené papriky a ja normálne dnes ráno, jak som si odkrojila chleba, ja som mala takú chuť na chleba s masťou, so solou a so zelenou paprikou, že normálne som si liny zbehli a masť som doma nemala roky, ale asi pôjdem do obchodu. To je tak dobré jedlo inak. Ja si pamätám, keď moja babka žila, tak my sme to normálne stále jedávali, to bolo brutál jedlo. Hej, jednoduché a dobré. Keď si hovoril o tej svadbe, ja teraz spomínaš tú Lauru, tak mne nedá sa nespýtať, že vieš, mnohí mladí muži si myslia, že na to, aby zbalili ženu, musia byť, vieš, akože namakanci. Stačí byť na vozíku. Počkej, akože ja ti teraz nechcem dávať nejaké komplimenty, ale my keď sme chodili do toho fitka, ja som chodila pozerať na teba. Akože ja som bola do teba úplne, že platonicky. Áno, ďakujem. Hej. To ten vozík robí. Čože? To ten vozík robí. Tak Makovi to robí ten vozík, to nerobí ten vozík. Ja si myslím, že ten vozík s tým nemá nič spoločné. Hej, ja sa nadujem vždycky na toto, ale milo mi niekto napísal, že keď som chodil tak čaptavo, že vieš čo, sadím si radšej na ten vozík, že vyzerá to lepšie. Akože vyzerám lepšie, že mi to viac pasuje. Ja že wow, že ďakujem, to ma potešilo. Nejaká baba. Oh, môj Bože. Je to zaujímavé, akí ľudia majú pochody myšlenkové. Rôzne pochody. Hey. Včera si urobil polodrep? Či to bolo predvčera? Áno, včera som urobil 3 alebo 4 po sebe sa mi podarili, sranda, lebo 17 rokov som na vozíku a že sa to stále pomaličky lepší, to je super. Mm-hmm. A tak je sa tým veľa driny, vieš, veľa cvičenia. A aj šťastie samozrejme, že to nebolo nejak prerušené úplne. Mm-hmm. Ale tak ide to, no, teším sa z toho.
Hej, ty chodíš aj do zahraničia cvičiť. Aj teda toto tvoje fitko je nejak špeciálne zamerané na to, aby tu mohli cvičiť ľudia, ktorí majú handicap? Áno, áno. My sme boli vlastne v Amerike párkrát s môjim trénerom. Hej. A donesli sme to sem. Hej. A funguje to? Človek to funguje. Vidíme, že to funguje, lebo pred dvomi rokmi, alebo pred tromi tu bol jeden človek, ja. A teraz ich tu je naozaj veľa. A teraz už ja nemám kedy cvičiť, takže ja cvičím buď ráno 5.30, alebo sám. A mám masera ešte tak a túto cvičím možno dvakrát do týždňa. Alebo tri s trénerom. Inak každý deň, ale s trénerom 2-3 krát do týždňa. Wow. Chce to disciplínu? Určite. To určite. Ale to je pri všetkom, tak vieš, že ja si myslím, že bez disciplíny nemôže ísť nič. Mm-hmm. To nemôže nič fungovať. Proste človek sa tomu musí venovať a vtedy, keď sa tomu venuje, tak všetko ide lepšie. Dobre, ty okrem teda toho, že sa venuješ takémuto pohybu, tak aj robíš svoje stand-upy. Menej, ale robím. Teraz som to nerobil vôbec, ma to nejak prestalo baviť. Aha. A teraz som to zase začal robiť, ma to baví, mám nejaké nové príhody, takže opäť tam rozprávam blbosti ľuďom. A tak pokiaľ sa mi to páči a chodia na to, je to super, vieš. Takže, ale 2-3-4 do mesiaca vystúpenia stačí mi. No však prebáve, že ktorí herci majú 3-4 vystúpenia. Že netreba to nejak preháňať, ja kedy si bolo, že 10-15 vystúpení. Človek už potom to nerobí s nejakým takým nadšením a z potešenia vlastného. Jasné. A čo spev? To vôbec sa tomu neviem. Asi moja kariéra hip-hopová asi išla tak do takého fade-outu, to je pravda. No. Ale inak milo som rozmýšľal, že spravím pesničku a moja Laura, že len to ne. Ale asi spravím, mám takú tému dobrú, hej, tak asi spravím. No. Ale nie kvôli tomu, ja neviem, že koncerty alebo tak, ale kvôli tomu, že mňa baví skúšať nové veci a baví ma vidieť progres, keď sa niečo zlepšujem, vieš. A podľa mňa aj v tom som sa zlepšoval, ale nebolo to také moje, že toto chcem robiť. A možno aj tým, že ľudia na koncerte nespievali moje pesničky, vieš, nevedeli slova. Keby vedeli, je to iné. A keď dojdem na stand-up, tak vedia niektoré príhody väčšinou. Hej. Vieš, keď mám reprízu a idem opakovať, tak to je super, že už vedia pointu, ale aj tak tam prídu. Tak to je bomba. No. Pozri, možno si sa vzdal za svojou spevackou kariérou príliš skoro. Vieš, ja, to môže byť, ale ja som to takto nikdy akože nebral. Ja som to len chcel vyskúšať, vieš, tak ja som vyskúšal veľa vecí. Jasne. A keď sa mi niečo páči, tak v tom pokračujem, ale keď to úplne není moje, tak ja veľmi rád rozprávam vtipne, veľmi rád rozprávam deckám aj tak motivačne, aby dávali na seba pozor. A to vidím, tam sa vidím viac. Tam vidím to, že má to nejaký význam. Tie deti teraz počúvajú takú hudbu inú, vieš, a ja nerobím taký, nerobil by som taký štýl hudby, vieš, že a ani to asi neviem. Možno nás aj teraz sledujú nejaké decka, tak aký býva tvoj taký hlavný message toho, keď komunikuješ s deťmi? Vieš čo, v prvom rade je, teraz v lete, keď im niečo rozprávam, že nech neskačú do vody hlavičky. Máme to asi 90% vozičkárov, ktorí skočili hlavičku do vody. Je to tzv. Zbytočné ochrnutie. Podľa mňa každé ochrnutie je zbytočné, ale toto je také, že úplne že zbytočné. A čo im rozprávam? Ja im rozprávam o sebe a o tom, jak som ochrnul, jak som začínal. Dávam do toho vtipné príhody a oni si vlastne uvedomia, že nič nie je v živote, jak by som to povedal, nič nie je v živote, nie že aj zadarmo, ale že by sa mali tešiť z maličkosti. Vieš, že to, že sa ráno zobudíš a ideš na vecko a predtým sa postavíš z postele, to není proste samozrejmosť, vieš. A že keď sa ráno zobudíš a vieš sa postaviť a vieš ísť na vecko a chlap sa vie vyšťať postojačky, tak pre niekoho to je celoživotný sen spraviť. Takže ukazujem im, aby sa tešili z maličkosti a aby si vážili to, že to vedia spraviť. Lebo niekto by za to dal všetko. A ja už sa viem vyšťať, ale len postojačky, ošním sa celý. Potrebujem asi nejaký podguľník, lebo ja nemám ten prúd. Kľudne prejdi. My tu budeme ešte dlho. Nemám dobre, ten prúd. Dobre ráno. Čau. Poďte ďalej. Takže o to hádam, príde ten prúd. Toto ja na tebe zbožňujem, že ty prosto, akože pre Bekyma nie sú žiadne témy tabu. Ja ťa za toto úplne zbožňujem, lebo mnoho ľudí sa hanbí hovoriť o takýchto veciach, alebo sa tvária, že toto mňa sa netýka, toto ja mám inak. A ty to pekne šupneš, tak oslobodzujúco, zrejme aj pre teba, ale aj pre ostatných ľudí, ktorí to počujú. Ono to aj mne pomáha,
svojím spôsobom, vieš, že aj mne to pomáha a keď mi niečo nájde, si s toho urobiť srandu. A ja strašne rád proste mne, keď ľudia niekedy píšu, že ty cítiš nohy a hovorím, hej, cítim. Veď prečo by to nemali vedieť, že môže mať sex, dajme tomu, že viem sa vycikať, že niekto s tým má problémy. Že proste niekto má šťastie, že je ochrnul, to nie šťastie, ale že cíti pritom nohy, niekto necíti nohy. To neznamená, že keď človek ochrnutý, hneď necíti nohy. Vieš, že proste sú veľa druhov vozičkárov, niektorí vedia ísť na vecko, niektorí nevedia ísť na vecko. Preto hovorím, že prispôsobujme si tu reštaurácie a tieto veci, lebo nie každý je taký, jak ja, vieš, že mu to je jedno, že sa vyšti do flašky niekde. Vieš, niekto potrebuje ísť na vecko, niekto potrebuje pomoc pri tom, takže tak. Áno, vedia, trávim istý čas v roku s ľuďmi, ktorí majú handicap. My chodívame na také tie cyklistiky a robíme rôzne, koncert bez bariér, tam sme sa stretli, tam si aj vystupoval. Parasport 24 a propo koncert bez bariér bude v septembri, neviem, pozrite sa na ich stránke, zabudla som kedy, ale bude to v amfiteatri v hoteli Jasan, tak prídite. Prídi. Hej, že naozaj tá naša spoločnosť nevytvára tie podmienky tak rovnocenne. Ale lepší sa to. Hej? Lepší sa to. Ja si myslím, že ide to troška do popredia. Aha. Viac to ľudia všímajú, aj mi posielajú reštaurácie, že aha, prerobili sme, hej. Takže ja sa teším. Aha, a vďaka druhým vozičkárom. Dobre. Akú hudbu počúvaš? Ja väčšinou hip-hop. Aha. Väčšinou hip-hop, ale keď niečo dobré, tak si vypočujem všetko. Nemám to nejak... Čo ju trtkáš? Asi sa bude strihať. Vieš, väčšinou hip-hop, ale ako je mi to jedno. A čo počúva tvoja žena? Ona nie je taký štýl, jak ja. Ona mi stále hovorí, že dajte tichšie. Ale vypočuje si aj to. Ale neviem, že nejakú, ona nemá nejaké, že presne toto. Ona väčšinou podcasty. Jasné. Čo rád varíš? Ja milujem Bekimové kuchárske okienka. Ja. Veľmi ma to inšpiruje. Urobíme aj nejaký recept podľa teba. Nezabudím fixovať linku, lebo je to veľmi dôležité. Ano. A čo rád varím? Ja inak neviem variť vôbec, podľa mňa. A ja si myslím z toho srandu, z tých jedál. Ako nie, že by som chcel zhadzovať nejakých šéf kuchárov alebo niekoho. Dobrý Čau. Deň. Nie, že by som chcel zhadzovať nejakých kuchárov. Kľudne prejdi. Poďte. Len proste, mňa to baví, vieš. Však to je výborné. Robiť si srandu z veci. A pri tom to je úplne blbosti, len tam ten vážna tvár, ten veď výraz toto. A tváriť sa, že to vlastne vieš a pri tom vôbec nemáš o tom ani páru, tak je to super. Ale to ty baví. O tom máš páru. Hej, viem, chodím rád do reštaurácií a mám rád dobré jedlo, viem si to vychutnať. A tak, no. Ale varí, neviem. Dobre, nevadí. Tvoja žena vie. Áno, vie. Čo čítaš? Priznám sa, že v živote som prečítal dve knihy. Uh-huh. To je všetko, čo som prečítal. Bol to Černák, čo niekto napísal o ňom tú knihu. A bol to McGregora, tréner, napísal knihu o McGregorovi a o svojich veciach, jak urobili všetko. Takže toto sú dve knihy, ktoré som prečítal, inak nečítam absolútne nič a je to chyba a chcel by som niekedy si niečo prečítať, ale ja som není taký typ človeka, ktorý dokáže byť kľudný. Mm-hmm. Ja čítam tú knihu a ja už mám niečo úplne inde rozmýšľam, takže ani neviem, čo som začal čítať. Jasné. Takže nečítam. Čau. Dovidenia. Akože je to dosť rušno, poviem ti. Dobre, páči sa. A nevadí vám to inak? Vadí nám to, Maťko? Nám nič nevadí. Nám sa tu páči. Ja tak akože vnímam tú atmosféru. Hej, idem ho ukázať. Aha. Ne, ujíklo, teraz po to bez kamery ti poviem, že sa to tady. Okay. Dobre, chcela som sa ťa pýtať ešte na to, ako robíš tie tvoje stand-upy, či máš nejaký rituál pred tým, ako ideš na scénu? Stres. Stres? Strašný stres a podľa mňa tým ľuďom lezem na nervy okolo seba, lebo ja s nikým sa nerozprávam, s tým úplne hej. Ty takto pôsobíš ako brutál pohodiak a keď ideš na javisko, tak... Hej, ja som taký dosť stresový typ človeka, že viem sa strašne vystresovať. Ako náhle dostanem do ruky mikrofón a som na podiu, že dobre, ale predtým je to hrozné. Wow. Ani si nedám deci vína radšej, lebo ja potom stratím pointy, takže nič mi predtým nepomáha. A nemáš napísané? Vieš čo, mával som napísané iba také body, o čom chcem rozprávať, ale teraz nie. Keď som to išiel opakovať, že po dvoch rokoch, tak som si napísal také body, ale teraz už nie. Viem, asi cca.
vždy mám niečo pripravené, že keby náhodou, tak to vytiahnem. Aha. Lebo hoď čo sa stane, vieš, že jasné. Okno, hej. Alebo sa na dvoch týpo nezasmejú a potom už nastáva trocha stres. Aha. Takže, no, ale... A to publikum je krúta, jak svinia, že? Niekedy, hej, ale mne to prepáčia vždycky, ja si kvôli tomu, že som na vozu. Nie, vážne, veľakrát sa mi stalo, že ma podržali a viem, že to bolo, nie že zlé, ale nebolo to moje najlepšie vystúpenie, ale podržali ma a ja im za to ďakujem. No, tak nie vždy máš svoj deň, vieš, a podľa mňa robiť humor je veľmi ťažká vec. No to je. No. Takže tak. Myslím, že to je jedna, aspoň teda pre mňa, čo sa týka mojej práce, vyčariť úsmev a fakt urobiť, že dobrú komédiu je kus ťažkej roboty. Určite je, určite. Ale máme na Slovensku podľa mňa veľmi dobrých komikov, ktorí to naozaj že vedia. Koho máš rád? Vieš, ja som mal aj teraz pár vystúpení s Citrónom, spolu sami dvaja sme boli. A osobne si myslím, že patrí medzi jedného z najlepších komikov na Slovensku, Citrón. Uh-huh. Je veľmi šikovný. Ale je to vydreté podľa mňa, jak mi rozpráva, jak sa pripravuje a všetko, jak robí. Toto deje, toto mňa obchádza úplne, vieš. Ja som niečo zažil, iba si to ceca v hlave poviem, ak by som to chcel povedať, ja to vôbec doma neskúšam. Aha. Ja vôbec sa nenahrávam pri tom. Vieš, ja idem tam a buď vidie, alebo nevidie. Hej. Vieš, no. Ale každý máme nejaký svoj štýl humoru, takže. Pri humore je strašne dôležitý timing. Určite, hej. Pauza. Určite, jasné, je rozdiel, ak to povie človek. Ale tým, že veľa máš veľa vystúpení a už presne vieš, kde čo funguje na ľudí. Mm-hmm. Takže, a je to pekná vec. Je super rozosmiať ľudí. Poďme k tvojej rodine ešte na chvíľu. Aký si syn? Jo, neviem, to treba sa mami opýtať, ale ja som nejzlý, ale tak niekedy mám svoje nálady. Najhoršie na tom celom je to, že človek, keď vybuchne, teda ja som ten typ človeka, keď vybuchne, tak vždy si to odnesú tí najbližší. Lebo viem, že oni to prepáčia. Takže Laura si to vždy odnese, alebo moja mama, alebo segra, oco. Takže toto je také najhoršie. Ale inak som dobrý, len niekedy. To teraz už nie, teraz nebývam s našimi, hej, takže väčšinou to Laura odnese, keď mám zlý deň. Alebo mi šíbe, ale nie to často, samozrejme. Čo si sa naučil od svojej mami také, na čo stále myslíš? Najhoršie je, že ja to neviem spraviť, možno by som vedel, keby som chcel, ale všetko musí byť ožehlené a upratané. Fakt? Mne Laura musí žehliť aj trenky. No. No vidíš, tak my by sme spolu nemohli žiť. Ja mám strašne rád ožehlené veci, ja milujem čisté periny, preto milujem spávať v hoteloch. Ja proste milujem, keď si, a ja to nerobím, vieš, sa to nechce robiť. Aha. Ale ja milujem, keď si tam lahnem večer a je to čisté a to voní a ježiš, ja to milujem, no. Čisté tak, veci mám tak rád. To ľúbim aj ja. A proste ja každý deň hádžem tričko do oného a gáče to som mal. Takže u nás sa len pere a žehli. Aký si manžel? Joj, to je tiež otázka na Lauru. Čo si myslíš o sebe ty, že aký si manžel? Čo ja viem? Ťažko mi toto je povedať, ale samozrejme som nie ideálny človek ani manžel. Ale to keď si ma Laura zobrala za muža, aj napriek veciam, ktoré vedela, že som spolu 7 rokov, takže vedela, že niekedy mi šíbe, otec je Albanec, takže mám v sebe horkú krv, chápeš? Tak asi dobrý. Máš nejaký zlozvyk? Ešte obkusoval som si nechty kedysi, ale teraz mám ten Invisalign strojček, takže mi to nejde. A inak ani nemám. Fajčil som, ale som prestal. Uh-huh. V čom si lepší ako iní ľudia? I vytrvalosť. 100% vytrvalosť a odhodlanie asi. To som 100% nie od každého určite, ale vo veľa. Som v tomto, ja to všímam na ľuďoch, že aj na kopu ľuďoch, ktorí sú na vozíku alebo nejak handicapovaní, že by to všetko chceli hneď. Uh-huh. A ja to chcem hneď, vieš. Ale to tak nefunguje v živote. A človek, keď není vytrvalý, tak toho veľa v živote nedosiahne. No. Treba tomu všetko venovať, vieš, že napríklad nejaká sa s niekým stretne povie, že tebe je ľahko. Že ja neviem, že máš auto, že vieš sa postaviť, ale ja som na vozíku 17 rokov. A to za tým, vieš, to, že som ochrnul a cvičil 5 hodín denne a moja mama ma vozila všade,
A ne, pomáhala mi so všetkým, pomáhala ma sprchovať. A to, že som bol tvrdohlavý a povedal som, že neobliekaj ma, nesprchuj ma a trvalo mi to 4 hodiny a robil som to všetko sám, tak to je aj to tvrdohlavosť asi. Vieš, že za tým, že toto všetko viem teraz, je veľa roboty. To nebolo, že lúskneš prstom a je to hotovo. A to ľudia nevidia. Vtedy nebol internet. Bol, ale nebol takto. Uh-huh. Ale mám to všetko natočené, takže aj som to dal na video, aj som to dal von a ľudia sa mohli pozrieť. No možno si nedokážu predstaviť, že čo to je 5 hodín denne cvičiť, 5 hodín denne pracovať na tom, aby som mohol niečo chytiť, aby som sa mohol hýbať. No je to veľa, ale tak ostatní ľudia chodili do roboty, moja mama do roboty nemusela chodiť, starala sa o mňa, takže moja robota bola to, aby som cvičila, mamina robota bola to, aby ma na to cvičenie zobrala. Za čo ďakujem a ďakujem hlavne otcovi, že dokázal zarobiť peniaze a starať sa o nás a že mi to všetko zaplatili, lebo to nebolo finančne ľahké. Bolo to veľa peňazí. No, takže keď niekto povie, že za peniaze si zdravie nekúpíš, je to omyl. Lebo za peniaze si kúpiš lepšiu starostlivosť a tým pádom máš aj lepšie zdravie. Hej. Žijeme v takej dobe. Je to šialené, že takéto niečo, že takáto nespravodlivosť na svete je, ale teda... Je, no, je, ale tak... Už to tak je, s tým už nič nespravím, no. Máš nejaké svoje guilty pleasure? Čo vieš, že by si nemal aj, tak to robíš? Vieš čo? Asi, hej. Aha. Asi, hej. A je to, že keď idem s kamarátmi von, tak si vieme sa rozmontovať. Ale odkedy som s Laurou, tak je to menej, o dosť menej. Lebo my sme mali také bujare víkendy vždycky, vieš. Hovorím čisto iba o alkohole, o ničom inom. A vedeli sme si akože vypiť. A potom som si uvedomil, že ty kokos celý týždeň cvičíš, dávaš do toho všetko a potom cez víkend sa rozbiješ a vlastne to neišlo dokopy, vieš. Takže teraz som tak, že nehovorím, že si nevypijeme, ale väčšinou takže s Laurou si dáme deci vína, ona sa deci a tri, ale to v lete, cez zimu nič, ale tak. Takže možno toto, ale to neviem, že som alkoholík a urobiť za seba, aha, ale vieš čo myslím, jasne, že... Jasne, chápem, hej, dva kroky dopredu. Ale som proste taký istý človek a tiež niekedy potrebujem odventilovať a... Uh-huh. A takže asi toto. Uh-huh. Čoho sa bojíš? Vieš, ja sa bojím asi o tých najbližších svojich, uh-huh, najviac. Hej. A čím som starší, tak týmto viacej vnímam, ale o seba asi ani nie. Ja stále hovorím, že mne sa ľahšie pozerá na seba, keď mi niečo robia niekde, aj nejaký doktor alebo niečo, aha, ako na druhých. Mm-hmm. Vieš, Laura mi napríklad teraz povedala, že si mala nejakú hrču na krku alebo čo, vyšla doktorovi, kde ja som bol v prdeli. Mm-hmm. Ja som bol v prdeli, vieš, a pritom to bola zdúrená uzlina, vieš, takže aha, ja sa bojím, tým, že som videl strašne veľa zlých vecí, mm-hmm, tak sa bojím najviac o svojich blízkych. No a preto som mal aj také, že keď sa riešilo téma dieťa, mm-hmm, vieš, tak som bol v začiatku taký, že strašne som chcel, ale na druhej strane som bol voči tomu taký, že ty kokos, veď to je, keď to bude po mne, to zabijem. A vieš, to proste ja som idiot bol, mm-hmm, aj som akože, ale bol som strašne zlé detsko, mm-hmm, vymýšľal som veľa, mm-hmm, ale nakoniec už je to v pohode, už len čakať, že kedy sa to podarí, ale... No aj toto je téma, vieš, vozičkárska, ktorú ľudia rozoberajú a pýtajú sa ma na to. Aj vidím tie otázky, odpovede, keď tam na Instagram, vieš, veľa ľudí, a čo vy a dieťa? Akože vieš čo, všetci myslí, že vozičkári nemôžu mať dieťa. Tak máme vozičkárov, ktorým to slúži, našťastie som v pohode. A vozičkárov, ktorým to neslúži, ale to všetko sa dá odobrať, jasné, a urobiť. Len by som odporúčal vozičkárom, ktorí to náhodou budú pozerať a ochrnú, odobrať hneď. Hneď odobrať, no jasné. A lebo keď to neslúži, tak ono to predsa. Ja som bol teraz na vyšetrení, asi to vieš prvá, a všetko, aha, na poriadku, takže, wow, takže som rád. A to je hlavné, no. Takže je to škoda pre tých vozičkárov, lebo teraz už aj zdraví chalani s tým majú problémy. Hej. Veľké. Ja som tam počul tých páni, keď som tam bol, ja som tam došiel, ja som sa na mňa hambil a všetci zdravím, pán Beky, vieš, milión ľudí. Ale dobre, treba to, vieš, že treba sa aj o tom rozprávať. Mne sa strašne páčilo, jak Viktor Vince to dal von. Mm-hmm. Vlastne oni s tým majú problém a on to dal von. Ja som si tiež som sa bál, že bude problém, nakoniec nebol, tak tu sme pili všetci, celé pito sme sa tešili, že všetci o tom vedeli, že tam idem. Za 2 hodiny mi volala, všetko na poriadku, pán Aziri, a že
hneď sa otváralo, sme si pripili na to. Hej. Takže aj o tomto treba rozprávať, keď je človek na vozíku, aj keď je zdravý, že treba si dávať takéto veci kontrolovať, no. Ale keď mi to niekto povedal, keď mi to Laura povedala porade, že ty, koľko si ja nikam nejdem, stres hneď, vieš. Tak ale je to bežnou súčasťou života a dnes teda je to tak, že naozaj, keď sa narodí dieťa, dvojici prirodzenia je zdravé, tak je to, že wow, že niečo oslavovať. Hej, hej, presne, presne, veď teraz je to také, že to tá doba, že jedlo asi, tým ožiaj, či čo to tu je z tých Wi-Fi, alebo ja neviem. Čo to je? Čo, tak neviem, taký sme nejaký odpojení od seba, od prírody. Taký sme nejaký konzumní a všetci iba, ja neviem, veci a zabudáme na to, že čo máme v sebe a aký sme a potom sa nám to takto nejak... Hej, to robí veľa, ale tak našťastie je to v pohode, takže sa teším. Hej, čo sa ťa ľudia najčastejšie pýtajú? Akurát som to teraz riešil, niekde som bol a strašne chcú srandovať, vieš. Aha. Ale... Myslím, že sú vtipní, ale už podľa mňa to nie je vtipné, že keď niekto povedal, ale ty nezoderieš tenisky. Že akože viem, že ich nezoderiem. Ale to je asi aj tým, že robíš ten humor, tak je to taká daň za to. Ale našťastie mám dar reči a viem ich tak odbiť, že oni sú potom z toho takí, oni ostanú tí zarmutení. Ja nehovorím však akože sranda, ale dokola niekto jedna to isté rozpráva. A čo sa, aká bola otázka vlastne, to dobre rozprávam či nie? Dobre rozprávaš. Čo sa ťa najčastejšie pýtajú? A čo sa ma pýtajú najviac, tak to... Chcú, aby si srandoval. Hej, chcú, aby som srandoval. No, to milujem. To milujem. Povedz mi, čo vtipne. Ale čo sa ma najčastejšie pýtajú, kedy budem chodiť? Aha. Alebo čo ty na tom vozíku ešte robíš? Ty kokos, ja by som za túto... Vieš, že to, že ja prejdem teraz 500 metrov na dvakrát dnes, neznamená, že to prejdem zajtra. Ja neviem, dokedy to mám tým ľuďom vysvetľovať. Vieš, že to proste nefunguje tak, že... Vieš, alebo že stále chodíš do pitka a že stále si taký chudý. Vieš, ja už som pribral, ale to, vieš, mne nefunguje 70% svalstva na tele. Vieš, že ja nebudem veľký, nabuchaný, vieš, mám ruky ochrnuté, takže mne funguje ne všetky svaly. Takže, alebo brúcho, takže za tým ľuďom. Ale potom som sa povedal, že na čo to budem vysvetľovať, však ja viem, jak to je. Jasne. Takže, v pohode. Máš radšej leto alebo zimu? Leto. Pivo alebo víno? Má, toto je ťažké. Vieš čo, pivo v lete milujem. Alebo palienu, je, neviem. Vieš čo, ja teraz menej tvrdého alkoholu, ja pivo milujem v lete. Aha. A mi to pomáha na močové cesty, dobrá výhorka. A víno, som z Pezinka, takže mám dobrých kamarátov vínárov, takže a víno si dávam tiež, keď jem steak, tak si dávam červené vínko. Ja som včera mala krevety, no, tomu musíš dať biele. Určite. To proste je súčasť receptu. Určite. A zapíte to deckom dobrého vína. Ale tak človek, keď si dá raz za deň deci vína alebo pivo jedno, malé, vieš. Viekým tak ti poviem, akože rozprávame sa podľa mňa pol hodinku, ja tu tak sedím a už ma z toho bolia nohy. No vidíš, máš to. No nemáš to. Kľudne si môžeš sadnúť. Normálne. Neviem, čo chudá mačko, ktorý tu čupí celý čas. Mačko, sa mi zdá, že menisku si mu vyskočili. Dobre, tak už len posledné kratučké otázky. Páčia sa ti ženy na podpetkoch alebo v teniskách? Koľko z dobra ťažké otázky, tak žena musí si byť dobre vyzerať aj v teniskách, ale musí byť niekedy aj dáma, musí mať aj podpätky. Že? Ale jasné, jasné. Ja mám rád proste ženskosť na babách. Čo sa ti na nich páči? Na ženách celkovo? Musí pekne voňať. Aha. Musí mať dobrú riť. Dobrú riť si nevysedíš? Ne, presne. Jamky, to Laura má. Jamky a pery. Ale nie urobené. Pekné, od prírody, že pekné pery. Hej, wow. No. To. Asi. Čo ťa dnes ešte čaká? Vieš čo, idem cvičiť teraz a potom idem za otcom na zmrzlinu. A večer máme grilovačku s kamarátmi u mňa doma. No, som pozval túto pár vozičkárov a kamoša. Takže bezbariérovi všetko krásne k tebe sa dostane. Toto je najhoršie na tom to, že nič. Nič. Že ja som zariadoval byt a ja mám, dostane sa všade, v pohode, ale nemám madlo žiadne. Aha. Umývadla mám vysoko, že musím sa postaviť. V zrkadle sa ani jednom nevidím, musím sa všade postaviť. A to mám na schvál, aby som cvičil, aj keď proste... Architekt, keď to zariadoval, zarehotal, to ešte nevidel. Ani pohare nemám nízko v linke. Všetko mám, všetko je tak, jak mám, všetko je tak, aby Laura sa nemusela prispôsobovať mne, ale ja jej. Nie kvôli tomu, že ona to chce, aby som sa ja k nej prispôsoboval, ale kvôli tomu, že ja si myslím, že keď sa viem raz postaviť, prečo by som to nemal robiť 30 krát za deň. Dobrý si. No. Dobrý si. Ale vytrhli mi zub naposledy a doma som bol...
toto idiot si takto zariadi, tak som na seba nadával, ty kokos, že keby si to videla, Laura celá rehotala. Lebo takto hubová, čo som musel postaviť, no hrozné. Samozrejme, zuby som si posediačky nad hajzlom umýval a v sprche, vážne. Vážne, takže tam skončilo vytrvalosť a no, iba som nadával. Aj také dni sú. Jasné, jasné. To by som klamal, keby som povedal, že také nemám. Vždy mám, aj zdravý človek má, vieš. Jasné. Takže to je normálna vec. Tak ďakujeme, že si nás pustil do svojho fitka, do svojho sveta. V pohode, ja ďakujem, že ste prišli a dúfam, že sa ľúbil rozhovor. Mne veľmi. A ak sa páčil tento rozhovor vám, tak sledujte Bekima, jeho YouTube-ový kanál, jeho podcasty, jeho Instagram. Ozaj, čo máš radšej? Instagram, Facebook, YouTube? Ja to nerozlišujem. Ja sa viac venujem Instagramu, ale ja mám celkom dobrý aj Facebook, že tam ľudia píčia. Staršia generácia? Asi budem robiť novýho, ja Krajíček to bolo na tom repete? Áno. Neviem, či nebudem Krajíček, lebo aj na vystúpenie milo došli babky. Wow. No, možno to bolo ich posledné vystúpenie. Pozri, akože ja sa tiež fokusujem na publikum akože široko spektrálne, od detí až po dôchodcov. Tak ďakujem veľmi pekne. Za maličko. Tak mi dám dál. Držím vám palce. Majte sa pekne. Čaute. Ďakujeme. Čau.